Áno, darovala som. Výborný mám pocit z tejto akcie. Prišla som pomôcť s krvou, mám takú špeciálnu B-. Je to môj prvýkrát, čo som na takom odbere, takže verím, že týmto prispejem niekomu tým, že možno zachránim život alebo vylepším zdravie, takže je to v pohode, beriem to ako takú pomoc pre ľudí a mám z toho dobrý pocit. Mesiac október je úcta k starším. Vedenie nášho zariadenia sa rozhodlo, že urobíme nejakú prospešnú činnosť, okrem toho, že do nášho zariadenia chodívajú detičky, prepojenie mladá generácia so staršou, tak sme si povedali, že niečo urobíme aj pre ostatných ľudí. A teda dnes sme nazvali Deň kvapka nádeje mesiaca október úcta k starším. Krvi nikdy nie je dosť. Najzácnejšia je taká krvná skupina, ktorú aktuálne nemáme, že sa niečo stane a niečo mimoriadne veľa spotrebujeme. Čiže takú, ktorú nemáme. Ťažko povedať, že tá alebo hentá. Tá, ktorú nemáme, tak potrebujeme rýchlo zavolať darcov, osloviť, pozháňať jej a odobrať. Oslovil som niekoľko inštitúcií a úradov. K dnešnému dňu sa pridali z okresného úradu z Bardejova, úrad práce, spoločnosť Exim Service z Prešova a Dysprint SRO, čo sa im aj touto cestou chcem poďakovať, že urobili tú šlachetnú službu pre ostatných ľudí, ktorí to skutočne potrebujú. Aj v tomto zariadení, aj všade inde, vrátane obcí, podnikov, škôl, hej, je to porovnateľné pracovne. A vlastne zjednodušuje to prístup ku krvi, pretože darca je vlastne niekde zblízka. Nemusí cestovať do nemocnice, do odberových centier. Táto akcia, ktorá tu dneska prebieha, je mimoriadne krásna, minimálne charitatívna a veľmi vzácna minimálne z troch pohľadov. Jednak to, že sa propaguje sociálny dom, jednak to, že krvi je málo v súčasnom období a zároveň je to propagácia dobrého činu, starať sa o seba a posúvať svoju zdravú krv niekomu inému, kto to veľmi potrebuje. Prejavenie a vzbudzovanie edukácie sociálneho cítenia aj pre širšiu verejnosť a aj pre zamestnancov. Je to vynikajúce a obdivuhodné. Celé to zabezpečuje Transfúzna národná služba, ktorá nás navštívila už po druhý krát a verím, že toto celé bude prebiehať v poriadku, takisto aj pre tých dárcov, ktorí prišli.